Ja hrám Filipa, ktorý je Zuzaniným kolegom. Oni dvaja sú spolu v kancelárii, takže si predstavujem, že tvoria akýsi tím, pracujú na právnických prípadoch, pretože Zuzana je právnička, Filip tiež, pracujú v právnickej kancelárii. Ako to už pri povolaniach, ktoré pracujú dlho do noci býva, idú trošku nad rámec pracovných povinností a v rámci akejsi menšej aférky sa im trošku a možno trošku moc život zamotá a spojí ich dve životy dokopy na veľmi dlhé časové obdobie. Aký je Filip? Filip je cool. Filip je v pohode. Filip je kamoš. Filip je na jednej strane ľahkovážny a na druhej strane zodpovedný. Ale to všetko sa vyvinie počas celého toho seriálu. Zuzana, čiže Gabika Marcinková, žije na jednej strane s Alexandrom Bartom a na druhej strane má teda nejaké pletky s tebou ako s Filipom. Čo je medzi vami ten najväčší rozdiel? V čom si myslíš, že práve hľadala nejakú tú možno útechu a neskôr niečo viac práve u teba ako u Filipa? Ja som zvíťazil v tom jednom konkrétnom momente, kedy sa stalo to, čo sa stane v prvej časti. Práve tým, že tá moja situácia alebo ten môj vzťah s ňou bol odľahčený, nezaťažený takým tým ozajstným vzťahom, teda manželstvom, snahou o dieťa. Naopak, my sme pracovali spolu, každý pracoval možno na svojich veciach a pomedzi to sme si zvykli tú prácu odľahčiť či už nejakou konverzáciou, alebo kávičkou, alebo spoločným obedom. A to bolo pre Zuzanu príťažlivé, že tam ju nič neťažilo v tom našom vzťahu. Všetko to bolo veľmi ľahké, veľmi prirodzené, veľmi spontánne a preto aj podľahla. Mám to? Asi. 1998. Je tam súdny príkaz. To je perfektné. Filip, to nemôžeš. Tá prvá scéna v kancelárii, to sme sa nedostali do postele, len na stôl, tak tá sa rodila veľmi ťažko, ale to bolo preto, že to bol prvý nakrúcací deň, bolo to na konci dňa. Vždy je dôležité pri takýchto scénach, aby už predtým boli tvorcovia, či tí, ktorí sú pred kamerou alebo za kamerou, naladení na takú jednu spoločnú vlnu a vedeli, čo chcú. Pri tej prvej scéne to ešte trošku drhlo, tam to ešte, si myslím, že to ešte tak úplne nefungovalo, takže nám trvalo pomerne dlho, kým sme sa dopracovali k výsledku a skúšali sme rôzne cesty. A priznám sa, že zo začiatku to bolo aj trošku kruté, ale myslím si, že výsledok je super.